Prišla som sa ospravedlniť. Mne. No, áno, aj. Viete, ukradli mi auto a potom ho rozbili na šrot. Pretože keby som nám dávala viac pozor, nebolo by sa to všetko stalo. Možno. Možno. Hovorí sa, že ste boli vo vojne. Áno, bol som. A kde ste to boli? Niečo som vám priniesla. Mirko! Ak sa vám nepáči, tak ho spáte. Vyzerá pekne. Páči sa vám? Áno. Naozaj sa vám páči? Áno. Má názov Posledný oheň. Dá sa z toho žiť? Z maľovania? Nie. Zarábam si v čistiarni. Odstraňujem škvrny 4-krát do týždňa. A v piatok nemusím. A keď si niekto nevyzdvihne šaty, môžem si ich pokojne zobrať domov. Viete, že tam oproti býva matka toho chlapca? Presne oproti. Ako sa volá? Susan. Susan Schraube. Vidno do okien je bytu. Dokonca do spálne. Je veľmi pekná. Pekná. Susan? Kúpe svoju svokru každý deň. A hovorí málo. Z času na čas otvorí piano a hrá. Ale jej prsty sa kláves len dotýkajú, nestlača ich. Mimochodom, jej muž sa volá Ludvík. Suzan a Ludvík. Sú zobratí 9 rokov. Šťastný. Odkiaľ to viete? Je to veľmi milý pán. Pán Schraube. Obdivuje moje prsia. Viete, že už existujú špicaté, pologuľaté, preliačené, ploché alebo ovisnuté prsia, dokonca kubické, konické, rúrkovité, aj také hrboľaté. A to všetko aj asymetrické. Je fetišista. Pán Schraube, fetišista na umelé prsia. Asi ho dobre poznáte, keď ste to všetko o ňom viete. To sú len historky. Historky z čistia. A kedysi sme spolu učili. Bola som rovnako mizerná učiteľka, ako som mizerná maliarka. A potom som ochorela a ošetrovali ma. Plešatá Karolína. Plešatá Karolína volali. Raz som to nevydržala a musela som sa vyvracať v triede pred tabuľou. Smrad, kyslosť, hniloba. Žiaci dosvedčili, že vraj som bola totálne opitá. Snáď, aby mi tak pomohli. Snáď, aby som dostala príučku. Kto vie? Opitá. To sa stane. A je to menej zlé ako rakovina. Nie, nedotýkajte sa ma. Nie, prosím, nedotýkajte sa ma. Nie, nie som predsa pekná. Nikto sa na mňa nedokáže ani pozrieť. Ale ja sa na teba pozerám. Pozerám sa na teba. Nie. Postav tak. Postav tak. Zase sa Zase sa pokúšam nájsť si prácu, ale nemám šťastie. Peter, čo nemá šťastie. Žiadne šťastie, za to veľa času. Hodiny sa prechádzam s naším psom. Ola už so mnou nechodí. Taká doga, úplne pokojná, ale vyzerá ako nahnevaná. Oči podliaté krvou, takto ovisnutá papuľa. Ale odváž sa a poškrapkajú trochu za uchom. A čo myslíš, čo urobí? No, čo urobí? Položí ti hlavu na prsia, zavrčí, zaspí a bude chrápať. A kohože to odnedávna vídam na prechádzkach? Pána Schraube! Aj on je v lese.
Akože je tam cez deň, keď má sedieť v kancli? Netuším. Ani hryby ešte nerastú. Čo tam robí? Netuším. Obýva stromy, hľadá vnútorný pokoj. Vôbec to nemám pod kontrolou. Neviem, ako by to malo ísť s nami ďalej. Olaf sa úplne uzavrel. Teraz je fakt obvinený za tú celú sračku zabitia z nedbanlivosti a tak. Toto chlapca totálne položí. Musí predsa dostať nejakú šancu. Mimochodom volá sa Humboldt. To nebol môj